prvom rade by som chcel zagratulovať domáci k výťazku. Naši okrem prvej tretiny bol super jednoznačne lepší. Druhá tretina sme sa zlepšili, zrýchlili sme pohyb. Mali sme aj niekoľko šancí. Hrubou našou chybou, kde sme 56 minút dreli, 4 minúty pred koncom sme si nehali streliť po našej hrubej chybe gól na 2-1. S jedným gólom ťažko sa vyhráva, keď nedáte gól. Viacej gólov, jak super, to je veľce ťažké. Potom sme odvolali brankára. Tam prakticky to, že šťastí, či sa vám odrazí puk, alebo nie je super, by sa odrazil, dali na gól na 3-1. Takže zaslúženie vyhrali, ešte raz gratulujem domácim víťazstvom.